Ahojte, vítajte pri ďalšej top 10 z drogérií a teraz sa budeme venovať skincare. Keďže som minulý týždeň nakrútila video, kde som sa venovala svojej top 10 z dekoratívky z drogérie, tak mi napadlo, že by som mohla urobiť taktiež svoju súčasnú top 10 zo skincare z drogérie a taktiež do 10 eur. Takže vám tu ukážem moje momentálne najobľúbenejšie produkty z drogérie, ktoré sú cenovo dostupné, teda do 10 eur, ktoré fungujú úžasne a myslím si, že by ste ich mali vyskúšať. Začala by som platenými maskami, pretože platené masky sú taká moja závislosť a určite pokiaľ pôjdete do drogérie a zochcete si nájsť alebo kúpiť dobrú platenú masku, tak za mňa jednoznačne značky Garnier. To je už jedno, ktorú zvolíte, ja vám tu ukazujem rôzne druhy, ale sú perfektné, či už takéto, kde máte oddelené tie masky, alebo tieto Hydra, alebo tieto nové, ktoré sú v menších baleniach. Myslím si, že masku si už potom človek zvolí podľa svojho typu pleti, alebo podľa zamerania, podľa problematiky, ale tieto Garnier sú úžasné a kvalitné. Všetci však vieme, že nájsť platinovú masku do 10 eur nie je umenie, pretože tieto stoja väčšinou pod 10 eur, ale pokiaľ chcete ešte lacnejšie masky ako sú tieto Garnier, tak myslím si, že najlacnejšie masky v drogerkách sú značky Balea. Ja tu momentálne nemám žiadnu masku od Balea, pretože stále keď nejakú doma mám, tak ich spotrebujem i hneď, takže nemám tu žiadnu, ktorú by som ukázala, ale vo všeobecnosti Balea majú taktiež perfektné masky, ktoré sú, myslím si, že asi najlacnejšie, aké nájdete na našom trhu a predávajú ich v každej jednej DM-ke, takže za mňa taktiež, pokiaľ chcete ešte niečo lacnejšie, ako sú tieto Garnier, tak potom choďte do značky Balea. A keď už hovorím o značke Balea, tak platené masky nie sú jediné veci, ktoré vám v dnešnom videu odporúčim a vy možno už aj viete, čo vám chcem ukázať a sú to ich séra. Napríklad toto sérum s vitamínom C, ktoré je perfektné, ale okrem neho majú aj iné, napríklad s kolagénom a retinolom, s kyselnou hyaluronovou a majú už aj nové Sensitive, to má bielú fľaštičku, ktoré je dokonca neparfumované, čiže samozrejme tu nás si už zvolíte podľa svojho typu pleti alebo zamerania, ale taktiež séra a značky Balea sú skvelé. Naozaj je tam myslím, že dosť tých účinných látok na to, aby ten výsledok bol viditeľný, sú lacné, dostupné, za mňa topka. A väčšinou sú z toho dôvodu aj dosť často vypredané v drogerkách, takže treba určite číhať a keď ich naskladne, tak neváhajte a určite si ich zaobstarajte. Pokiaľ by ste si chceli kúpiť kvalitné sérum z drogérie, tak určite siahnite po značke Catrice, ktorá tohto, ale aj minulého roku vydala množstvo sér na pleť, pre rôzne typy pleti, pre rôzne problematiky, takže už je len na vás, ktoré sérum si zvolíte. Napríklad ukazujem toto You, ktoré obsahuje bakučiol, ale majú aj kopec iných ďalších sér, z ktorých si viete vybrať už podľa problematiky, či máte citlivú pleť, či máte suchú pleť, či máte aknóznu pleť, takže naozaj si viete vybrať z toho množstva sér, ktoré majú v ponuke, sú lacné, dostupné. Žiaľ, aj tieto, takisto ako Balea, sú parfumované, okrem tých Sensitive, aj oni majú Sensitive sérum, ktoré je neparfumované. A myslím, že z toho množstva sér, ktoré Catrice ponúkajú, si každý vie nájsť to svoje sérum pre svoj typ pleti. Nechcem zabudnúť ani na očné okolie. Takéto polmesiačiky sú úžasné. Keď si ich ešte necháte v chladničke deň predtým a potom si ich aplikujete, tak vie to urobiť ešte lepší efekt. A tieto od Dermacolu sú naozaj cenovo dostupné, pretože toto balenie so 6 stojí okolo 7-8 eur, čo je super. Takže toto je naozaj cenovo dostupné a taktiež má to skvelé účinky, lebo väčšinou tieto masky, keď kupujete tak jednotlivo, stojí okolo možno aj 2-3 eur, čo je dosť veľa a keď si kúpite takýto set, tak vás to vyjde oveľa lacnejšie a myslím, že iba Dermacol som videla v drogerii, že ponúkajú takýto set. A celkovo táto rada Hyaluron od Dermacolu je skvelá, takže na to sa určite tiež pozrite v DM-ke alebo v ich predajni. Tohto roku som objavila aj perfektné ampulky. Viem, že veľa ľudí sa bojí ampuliek, pretože ich treba lámať. A väčšinou aj tie ampulkové sety, ktoré sú na týždeň, sú dosť drahé, ale v DM-ke viete zohnať značku Alverde a tento ich ampulkový set. Pardon, mám to takto v sáčku, pretože ja som to už celé spotrebovala a vo vnútri mám už
porozbijané ampulky, takže sa na to nechcem porezať. Tento set obsahuje 7 ampuliek na celý týždeň a stojí to momentálne, keď som pozerala, 4,15, čiže wow, napríklad takýto set od značky Nivea stojí napríklad už 11 eur a napríklad La Roche-Posay to predávajú za nejakých 28 eur set 7 ampuliek, takže myslím si, že už nič lacnejšie nekúpite. A no dokonca tento set obsahuje 3 rôzne druhy ampuliek, žlté, modré a zelené. A máte ich pekne rozvrhnuté, ktoré kedy používať a naozaj pôjde potom úžasne hydratovaná, je to skvelé. To tam odporúčam, pozrieť sa na to, vyskúšať to. Nebojte sa ampulky, keď sa dáte do vatového tamponika, tak to ich zlomíte, tak sa vám nič nestane, potom si túto sérum vylejete na tampónik, aplikujete na tvár a uvidíte, že je to skvelé. Ďalšia 7-dňová kúra, ktorú vám chcem odporúčiť, sú takéto ampulky od Balej. Pardon, ale ja som stratila ten obal, ale dám vám tu na ako vyzerajú. Stoja taktiež do nejakých 3 eur, super lacné a majú napríklad vitamín C, kyselinu hyaluronovú, koenzymku Q10 a ešte kadejakých iných takýchto týždňových kúr. Skvelé je to, lacné, účinné, takže ako naozaj neviem, na čo čakáte, že si to ešte teraz nevyskúšali. Dôležitou súčasťou skincare je odličovanie a ja nedám dopustiť na odličovač od značky Garnier. Tento už mám momentálne spotrebovaný, ešte som si nestihla dokúpiť iný, ale hoci ktorý odličovač Garnier si zaobstaráte, tak budete spokojní. Ja som z týchto spotrebovala už pri najmenšom 8-9 kusov určite, minimálne. A stále sa k ním vraciam, sú skvelé, neštípu v očiach, proste odličuje to perfektne a dokonca ešte vodeodolný make-up, za mňa topka stopiek. Ja do starostlivosti o pleť zaraďujem aj starostlivosť o pery, pretože pre mňa je to jeden celok a za mňa skvelý balzam na pery, ktorý vám odporúčam, je taktiež od značky Alverde a tento obsahuje nechtík lekársky, je to skvelé, ja som už jedno balenie spotrebovala, toto je moje druhé. Myslím si, že to hovorí samo za seba, perfektne to hydratuje, je to lacné, dostupné v každej drogérke, do Alverde dokonca prírodná kozmetika, takže nič viac asi nepotrebujete vedieť. A posledný produkt, ktorý vám ukážem, je pleťový krém. Ja, viete, že čo sa týka takýchto krémov, nie som veľký fanúšik krémov z drogérie, pretože si myslím, že tam je dosť veľký rozdiel medzi už takými drahšími krémami a krémami z drogérie, ale tento si myslím, že je celkom slušný a celkovo spĺňa moje požiadavky a dokonca obsahuje SPF 15, takéto základné, minimálne. A je to tento krém od Balei, je to Beauty Collagen, obsahuje kolagén, skvelý na denné. Môžete ho používať aj večer, používam napríklad aj večer, pretože je to Tages krém, aj dokonca aj nočný krém. Nejak mi nezmasňuje pleť, hydratuje celkom slušne, nie je veľmi hutný, zase nie ani veľmi ľahký taký. Klasický, obyčajný, dobrý krém z drogérie do 10 eur. Čiže za mňa, pokiaľ chcete naozaj nejaký krémik z drogérie, ktorý bude cenovo dostupný, tak sa pozrite na tento. Takže takto vyzerá moja top 10 skincare z drogérie v súčasnosti, keďže stále vlastne tieto značky vyrábajú nové produkty a stále prichádzajú s niečím novým, tak je možné, že o pol roka by som vám tu mohla ukázať nejakú inú topku, ale zatiaľ tieto produkty naozaj sú za mňa top v súčasnosti a myslím si, že hoci ktorý z nich zaobstaráte, tak budete spokojné. Kľudne mi napíšte aj vy, čo je vaša topka z drogérie, čo sa týka skincare a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!